Zasmeješ hneď, hej. Ideme. Jednu vec rozebeš, počúvaj ma. Maximálne tebe granát pod nohy hodí. To je drahé. To nič není. Koľko máme? 11, to? Hej, nejaký laptop. Ale budeme toho zbierať čo najviac. Aj tak, no dobre. Máme čo najviac peňaží. Animál? No? Už nič ne? Ne. Aha, peniaze. Tam záru ešte niečo bude. Tam máme 10 ešte. Bacha! Ty kokot. Tam je 10 prej, mám Martina. Čo ti dá? Chytá Jebanci. animál, ideme to naložiť. Martina, vstávaj. Pozor, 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 pozor! Čo nikto nemluvíte normálne najednou. Však musíme byť ticho. Dobre, naložme to. Poďme naložiť tú onu. Kamaráde. Jako bylo tady ešte niečo, no, to je pravda. Ale však tam nič nebolo, ja som tam nič nevidel. Ty som videl niečo? Nie. Ani ja. No. Nie. Nejde druhýkrát? Ne. Iče. Nevadí. Oh, hello. Poď sa No tak to choďte do piče. Ešte od mene? Tam Morka zomrel? Hej. No. No. Fuj, hlava, pozor! Ideme. Idem dochod. No jasné, Morka zase mŕtvy. Pohoda. Zas Morka. Pozdrav Joža, kto je Jožo? Jožo! Čúvaj ma. Počkaj, nedávajú tam. Pozor, hlava. Ty magora. Koľko? 600? Už vás mám za chvíľu, nebojte. O. To si robíš srandu. Čo ti jebe? Nie. Nie. Kde je ten vozík? Mne niečo žere. Ja neviem. Počkajte, tu je ešte milión vecí. Poštár je sero. Aha, joj. Kto zase? Do Počúvaj. piče. Jasné. Pozor. Vy ste také gumy, že to nie je možné. Jak v každej mape skapete? Mokrá. Dobrý deň. Dobrý deň. Nechaj tu vazu, kam s ňou ideš, to rozbíjaš ešte. Do vozíka idem ju dať. A vieš, kde je vozík? Tu je. Není. Je. Daj Piče sem. grúmy, one pojebaní sú tu. Pusti ju. Poď, ideme Pusti ju. odpáliť. Na bok. Opa. Zase ten onaj veľký grúm. A tu je vozík, však. No tak toto Xavi si zaplať. Ale ja som nič neurobil. Prosím? A tu sú moje hodiny. Ty piče. Máme tu tam alebo nie? A však pomôžte mu, nie? Však No, pomeň, nech to ide rýchlejšie. dáme to. Našu sme to dali. Dobre, to stačí, dobre.
Vám tu čo zajebalo, či čo? Bež píču štetka.